Čaute priatelia, čaute. Tak vidím, že sa pomaly pripájame. Mne sa zatiaľ podarilo takéto cool pozadie nahodiť. Nové live stream od Doxbetu. Ako sa máte dnes, priatelia? Čo hovoríte na hokej? Kto vyhral súťaž o hokejku? Súťaž o hokejku... Taká súťaž nebola u nás. Ak myslíš súťaž na Sportnete, tak to musíš zistiť na Sportnete, pretože taká súťaž bola na Sportnete. U nás bola súťaž o dres podpísaný Peťom Cehlárikom. A tam už boli, to nájdeš niekde na našom profile, to vyhodnotenie. Tam už vyhodnotenie bolo. Takže dresy, 3 dresy už sme odovzdali, to viem, tie už sa posielali. A nejaké súťaže boli aj na Sportnete, myslím, že o puk podpísaný Jurajom Slavkovským, takže tam výhercov treba zistiť na Sportnete. Samozrejme budú aj nejaké súťaže, teraz cez víkend stále je súťaž o iPhone, sú súťaže o Xbox, cez víkend bude platiť opäť možnosť získať voľnú stávku, keď si na hokej podáš aspoň za 5 eur, tak dostaneš 5 eur voľnú stávku. No a taktiež bude nejaká súťaž o predplatné na Vojo. A okrem toho máme samozrejme aj typovačku na zajtrajšiu Ligu majstrov a takisto bude typovačka o voľné stávky na finále majstrovstiev sveta v hokeji. Takže máme toho viac než dosť. No a dnes sa budeme venovať fotbalu. A ja už vidím, že je tu aj Robo. Tak nás spojiť. Takže takýto hokejový týždeň nezabúdame ani na fotbal, pretože zajtra je veľmi veľký sviatok. No neuveriteľné. Robko, ahoj, počujeme sa? Ja ťa počujem, neviem, či vy ma počujete, ale ja ťa počujem veľmi dobre. Počujeme, výborne. Ja mám takéto počítačom urobené pozadie od Doxbetu, ale ty nemáš urobené pozadie, ty si naozaj v Paríži, ak sa nemýlim. Áno, ja nemám nič dorobené z Doxbetu, ja som naozaj v Paríži. Priamo, neviem, či to vidíte dobre, ale pod Eiffelovou vežou práve na prechádzke, takže užívam si pekné počasie Parížu. Robko, nechcem povedať, že ti závidíme, ale ti závidíme určite tak v dobrom, pretože ty nie si len na prechádzke, ale ty si tam určite hlavne kvôli zajtrajšiemu zápasu, však? Presne tak, ja som tu v prvom rade kvôli zajtrajšiemu zápasu, dá sa povedať zápasu roka, keď to tak môžem nazvať. Finále Champions League medzi Liverpoolom a Realom Madrid. A naozaj sa veľmi, veľmi teším na to. Bude to, myslím si, že veľmi gigantický zápas. Bol som už aj dneska na štadióne, naozaj sa pripraví sú vo finálnej fáze a majú sa pevné fanúšikové za naozaj na čo tešiť. Áno, veľmi sa tešíme, bude to úžasné. Aká je momentálne deň pred zápasom atmosféra v Paríži? Už je plno fanúšikov zo Španielska, z Anglicka, alebo ešte je taký bežný, kľudný deň? Tak ja som sa, dá sa povedať, prechádzal po tých najznámejších asi uliciach v Paríži, ako Champs-Élysées a všetky tie bočné uličky a teraz, ako vidíte, možno aj pod Eiffelovkou, je to naozaj veľké množstvo turistov a veľmi veľa Španielov, Angličanov, ale musím povedať, že to centrum takých tých fanúšikov v dresoch a takých tých typických som stretol iba zriedkavo. A je to asi preto, že je to extrémne drahé počas tohto víkendu, musím povedať. Sú tie ceny tých hotelov a všetko sa šplhajú do extrémnych výšin, takže je to asi aj tým, ale možno sú aj niekde v nejakých uličkách iných, čiže, ale je to vidieť. Paríž žije futbalom, je to cítiť na každom kroku tu a veľmi sa teším na ten zajtrajšok. Skvelé. Robko, asi už vieš, že my sme nazvali takéto analýzy, sme nazvali, že timeout, aj keď timeout má 30 sekúnd, my sa asi do tých 30 sekúnd nezmestíme, ale nazvali sme to práve preto, aby tá analýza bola taká efektívna a rýchla a aby mala význam. Takže nebudeme ťa dlho zdržovať
a môžeme sa pozrieť na zápas. Mňa mi teda zaujímalo, napriek tomu, že asi bližšie k srdcu máš ten Real Madrid, aký priebeh toho zápasu očakávaš a aký je tvoj pohľad na to, čo sa bude zajtra večer konať? Tak je to finálový zápas, čiže je to zápas, ktorý musí sa rozhodnúť a naozaj stretli sa dva veľmi, veľmi silné a úspešné týmy, ktoré bojovali v Champions League. Treba na začiatok povedať, že Real Madrid sa naozaj dostal za extrémne ťažkých zápasov alebo súperov, ako bol Paris Saint-Germain, ktorý je nabitý hviezdami, ako všetci vieme. Manchester City, hej, nabitý hviezdami, víťaz Premier League. Čiže naozaj tú cestu, podľa mňa, keď to porovnám s Liverpoolom, mal o mnoho ťažšiu. Liverpool išiel cez Benficu, išiel cez Villarreal, hej. Keď to porovnáme, samozrejme, tak je to úplne iný súperi. Určite ich nepodceňujem, ale naozaj sú tí súperi úplne trošku iného kúska. Takže v tomto ja favorizujem trošku viac Real Madrid. Ja verím, že uvidíme výborný futbal. A ja si myslím, že asi pôjdem aj do predĺženia. A ako futbalový fanúšik verím, že a fanúšik Realu Madrid, aj keď Liverpool není nejaký klub, ktorého by som nefandil, tie sa mi je sympatický kvôli trénerovi Kloppovi, ktorým som mal veľmi dobrý vzťah v Nemecku, keď som ešte hrával. Takže tipujem úprimne, že to pôjde do predĺženia a ako dobrý futbalový fanúšik verím, že uvidíme aj tie nejaké tie góliky, teda pevne to verím a myslím, že obidve mužstva to nasvedčujú tou nejakou tou filozofiou hernou. A tipujem výsledok 3-2 pre Real Madrid. Čiže uvidíme až 5 gólov, to je skvelé. Verím, že uvidíme 5 gólov, hej, presne. Je to finále, ale dovolím si trúfať povedať, že ten Real štýl, ktorý je naozaj, videli sme v každom zápase, dá sa povedať, doterajších, dávali naozaj veľa gólov. A takisto aj si myslím, že ten štýl Liverpoolu, ten trojzápar, ktorý majú Diaz, Mané a teraz, neviem si povedať, to tretie je naozaj silný, takisto Benzema v útoku, Vinicius na strane druhej Reálu je naozaj, sú naozaj silné, majú veľmi dobrú formu a si myslím, že to môže byť veľmi, veľmi zaujímavý zápas. Aj zlopohľadom, že padne veľa golov. Áno, veríme, že bude a Robko, ja si myslím, že sme na maximum využili ten timeout, ten čas a v podstate aj pre tých, ktorí možno ešte neboli úplne rozhodnutí a čakali na ten pohľad profesionála, tak si myslím, že sa teraz už možno lepšie budú vedieť rozhodnúť, ak si budú chcieť tipnúť a užiť si ten zápas s takým väčším adrenalínom a zábavou, tak určite si im dal možno nejaký... Verím, že áno, verím, rady. Že som im pomohol a držím im palce samozrejme. Áno, áno. No a ja by som Robko len povedal, že by sme boli radi, alebo tak budeme sa tešiť, ak nám zajtra zazdieľaš nejakú fotku alebo nejaké obrazy z toho zápasu. Určite veľmi rád a bude vypredané samozrejme. Ja som osobne bol na štadióne Saint-Denis, dvakrát osobne som tam hral. Obidva zápasy dopadli pre mňa veľmi úspešne, dá sa povedať, dvakrát som tam vyhral, takže idem tam prvýkrát pozície fanúšika a veľmi rád sa podelím s vami určite nielen fotkou, ale aj to atmosférou, videami na vašom samozrejme profile a verím, že nejak trošku aspoň prenesiem tú atmosféru aj ku vám. Áno, budeme to sledovať, budeme sa extrémne tešiť a Robo, ja si myslím, že sme na 100% ten čas využili a preto sa ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si teda s nami zazdielal priamo z Paríža túto atmosféru a tento tvoj pohľad, takže veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem aj ja pekne a vidíme sa ešte zajtra teda. Áno, presne tak. Áno, áno, takže to boli posledné slova Robka Viteka. Zajtra si všetci užijeme zápas, pozdravujem nás, my pozdravujeme teba Robko a uži si ešte zvyšok večera. Ďakujem pekne, aj vy, pekný večer. Ďakujeme. Takže aj vám všetkým priatelia prajem krásny večer, zajtra teda nezabudnite sledovať finále Ligy majstrov. No a čo dodať, držím palce a všetci, čo budú tipovať, tak prajem veľa šťastia. Krásny večer, priatelia.